Čaute ľudia, prosím vás, pozrite sa na toto video. Co mě filmujete? Já si tě budu filmovat, ty pičo, jak budu. Keď som videl toto video, tak sa mi normálne zastavil rozum. Ty pšeňáku, ak si začal byť drzý, jak si dovoluješ na staršiu generáciu, na generáciu, ktorá to pre nás tu vybudovala, ktorí makali jak šroby za komunistov, aby my sme sa tu mali dobre. A ty chodíš a urážaš, nadávaš, nemáš úctu, pokoru, rešpekt nikomu. Keď ideš na nejaký protest, tak tam choď, natáčaj si videá. Ale v kľude. K tebe nikto nechodí a teba nikto neuráža. Ty to robíš iba skrz to, aby si na tom zarábal. Aby si púšťal videjka na Hero, aby ti to každý sledoval, aby ti to každý zaplatil. Ty zmrd skurvený. A som vám povedal, som vám slúbil, aj tebe pšeňák, aj tej tvojej kurve arménskej, že až ja vás potkám, až ja vás stretnem, tak sa s vama hrať nebudem. Rozumiete? A odkáž tej arménskej devke, že Václavské námestie nie je jeho. Václavské námestie je nás, Čechoslovákov. Rozumieš? A vás poprosím ľudia, vy všetci, čo to uvidíte, to video, dajte mi prosím vás sledovačku. Ak chcete vidieť, jak tieto dve skurvené koniny preplesknem, tak ma začnite sledovať. Ďakujem, majte sa, ahoj.